Srdečne vás pozdravujeme, priatelia Fatranských hôr. Chceme sa aj my vyjadriť k téme medveď hnedý na Slovensku. Žiaľ, v prvom rade mrzí nás ďalšie zbytočné úmrtie človeka medveďom hnedým. A chceme sa vyjadriť aj k tomu nezmyselnému nariadeniu ministerstva o odstrele 350 jedincov tejto našej krásnej chránenej šelmy. Ide o úplne zbytočné plošné odstránenie chráneného druhu medveďa hnedého. Predstavte si situáciu, že zločinnosť v mestách a obciach budeme riešiť odchytením 350 náhodných ľudí, no nevyriešime tým vôbec nič. Alebo pri smrteľnej nehode dopravnej odoberieme štvrtine šoférov na Slovensku vodické oprávnenie do konca života. Treba sa zamerať na konkrétne riešenia, na konkrétnych jedincov, ktoré robia problémy. Čiže synantropné medvede, ktoré vyberajú kontajnery a ktoré sú naučené v blízkosti obilí si získavať potravu. Ale celoplošný odstrel medveďa hnedého nič nerieši. Proste vieme, ako to dopadne. Polovník si bude streliť najlukratívnejšieho jedinca z tej populácie, vyberie si najstarších, najväčších samcov a tie synantropné medvede, ktoré stále robili škody na ľudských obydliach alebo na majetku ľuďom, budú stále behať po prírode. Nič sa s tým nevyrieši, iba sa to všetko zhorší, pretože medvede budú v tomto období ešte viac podráždené. Teraz, keď si hľadajú partnerky, lebo začala práve medveďa ruja, do toho prídu turisti, ktorí radi chodia po prírode, keď všetko kvitne. Do toho prídu polovníci, ktorých budú strieľať. No nevieme si takúto situáciu ani predstaviť, ani si to nechceme predstaviť. A neviem si už vôbec predstaviť, keď bude sa pohybovať niekde popri turistickom chodníku podstrelený medveď alebo v nejakej obci. A aké je naše riešenie? V prvom rade treba začať edukáciou a učiť deti už od malého veku, ako sa v lese správať, ako sa správať pri náhodnom strete s medveďom, alebo ako naopak zamedziť tomuto stretu v divokej prírode. Po druhé, treba čím skôr urýchlene zlikvidovať všetky čierne vnadiská na Slovensku aj v horských lokalitách, lebo tie sú naozaj lákadlom pre tieto naše maškrtné šelmy. A taktiež prehodnotiť pestovateľskú činnosť v podhorských oblastiach plodín, ktoré prilákajú takéto zvieratá dole k ľuďom, ako je kukurica alebo repka. Treba zabezpečiť odpadové hospodárstvo v obciach, ktoré sú pri našich lesoch. Práve tam medvede sú lákané potravou, ktorú ľudia zahadzujú do nezabezpečených košov a kontajnerov. Po štvrté, ak je medveď synantropný, čiže už stratil plachosť od človeka a je nebezpečný, naozaj tieto jedince treba eliminovať a vyselektovať z prírody. A po piaté, dodržiavať návštevný poriadok v národných parkoch. Chodiť do prírody v skupinách, chodiť v časy, ktoré sú na to určené, čiže nie zavčasu ráno, ani nie neskoro večer, keď je tá aktivita tých zvierat najväčšia a jednoducho byť k tej prírode tolerantný a ohľaduplný. Takže vychutnávate si krásu prírody, správate sa naozaj k nej ohľaduplne, tolerantne a hlavne dajte o sebe vedieť, že ste v nej a tešte sa z toho, lebo naozaj teraz nás čaká naozaj krásne obdobie. Užívajte si jar. Ahojte. Ahojte.